Zdravím vás, kryptonestory, na mojom videu, na mojom kanáli CryptonVest. Zažívame brutálny výplat na Bitcoine. Neviem, čo sa deje, ale ja to stíham dokonca aj tradovať. GAL a takisto aj BTCčko zažívajú obrovský prepad. Prakticky využívam plne tú situáciu, ktorá bola na markete automatikou, kedy som upozorňoval na levely na 45 minútovke. Práve túto 200-ku, od tejto 200-ky prakticky využívam trade a prekonávame, alebo teda prepadávame cez tú líniu a cez tú hodnotu, ktorú sme nechceli prepadnúť, na ktorú som aj teda upozorňoval, a to je presne tá línia 19 550 dolárov. Zatiaľ teda zažívame crash najbližší, alebo teda prepad cez túto danú líniu. Celkovo ten measurement by nás mal minimálne doťahovať na hodnoty zhruba nejakej 19 000 až 18 800. To sú levely, ktoré si treba určite všímať. Zatiaľ neviem, kvôli čomu to nastalo, ale teda tam ani nemusela prísť nejaká extrémna správa, len proste bíci nedokázali udržať to dané momentum a následne, keď praskol tento daný level na 15 minútovke, ako si môžete všimnúť, tak proste to bola taká tá nejaká tá skáza, ktorá doťahuje Bitcoin na nižšie hodnoty. Dobre, teraz čo treba riešiť, hej, ak ste teda v šorte, čo myslím si, že celkovo by ste mali byť v šorte, aj keď veľa ľudí stále do mňa prúdia a hejtuje, že som proste stále shorter v tomto danom markete, ale nič lepšie tu zatiaľ teda nie. Keď tento market bude ukazovať známky nejakého ľahkého longu, tak určite na to budem upozorňovať. Ak nie ste teda v shorte, teraz by som ani do neho príliš veľmi nevstupoval, skrz toho, že blížime sa na tej hodnoty 19 000 až 18 800. Tu na je celkovo aj tá parabola, od ktorej sme sa dokázali odrážať. Kedy by som využíval nejaký ten shortik, by bol až pod hodnotami 18 800 dolárov. Teraz celkovo ešte nemáme uzatvorené sviečky, čiže ono to v pohodičke môže byť aj fake out, alebo teda nejaký ten test medveďov a bíkov. Myslím si, že stále je tu ešte veľký boj medzi bíkmi a medveďami, a pokiaľ nezačneme zatvárať túto danú 15 minútovú sviečku, čiže o nejakých 5 minút a ďalšie otvorenie, ak nás nevyťahne nad hodnotu 19 600 dolárov, tak si môžeme potom využiť ďalší dodatočný shortik. Ak by náhodou sme zažili šialené vystúpanie tejto sviečky alebo šialené vystúpanie a nakoniec zatvorenie naspäť nad týmito danými hodnotami zhruba tých 19 600 dolárov, 19 550 dolárov, tak platí úplne to isté. Hej, tá range potom bude medzi tou 20 050 a hodnotou 19 500, ale celkovo zatiaľ to teda veľmi tak nevyzerá, že by bíci sa tu o niečo snažili. Na 5 minútov, keď sme plne zatvorení, teda keď pôjdeme podľa stratégie, na 5 minútov, keď sme plne zatvorení pod tou hodnotou 19 550 dolárov, a vôbec to nevyzerá, že by malo na ADX nejaké to uvoľnenie. Čiže zatiaľ teda masakrálny prepad, alebo teda ono nie je to až taký masakrálny prepad, ale je to celkovo prepad cez úrovne, ktoré sme sledovali prakticky už zo pár dní dozadu. Ako som hovoril, to vyklesanie na hodnotu 19 000 dolárov až tá 18 800, tie targety sme si určovali už predtým. Ak by náhodou prišlo prepad cez tieto dané línie, tak potom, hej, tie záchranné také, alebo teda keď prebieme tú 18 800, tam potom ten minimálny target je zhruba na tej 16 500, po prípade ďalšie levely sú 14 000 a 12 500, ale dosť by ma prekvapilo, keby nás teraz neudržal ten daný level. Možno prišli nejaké dáta, možno prišli nejaké správy, a počas toho, keď som čítal nejaké tie dodatočné správy práve teraz na markete, keďže som sa snažil spraviť nejaké to video, tak zažívame takýto prepad. Čiže len o tom informujem, nedajte sa práve nachytať tým daným vyklesaním, netreba mať nejaké príliš veľmi šialené take profity, hej, na nejakých šialených hodnotách. Môj take profit je na hodnote 18 800 dolárov a mám taký pocit, že po videu si nastavím radšej trailing. Keď hitne tú hodnotu 19 000 dolárov, dám si posun 350 dolárový na to, že keby sme zažili väčšie vyklesanie, teoreticky môžeme hitnúť až tie levely tej 17 500 a následné odrazenie, ale zatiaľ teda minimálne sa môžeme pozerať práve na tú 19 000 až 18 800. Dôležité je zatváranie. Ak nám začne zatvárať aj na 12 hodinovke pod týmito danými levelami, tak potom, hej, vyklesanie, na ktoré sme dlho čakali, možno prišli nejaké dáta. Celkovo, čo som zatiaľ teda sledoval market, tak tam nič také až katastrofálne nie je. Čo otvorilo ale
veľmi zle, je práve dolár. Nie dolár, dolár je stále silný. Ako som upozorňoval na to, hej, dolár prakticky stúpa a hľadá si nové high hodnoty, preto určite vyklesáva, alebo preto dokáže vyklesávať aj Bitcoin, hej, keďže sme v inverznej korelácii medzi dolárovým indexom a takisto aj Bitcoinom, čiže dolár si nachádza svoje nové high. Prakticky dneska to už raz hitol a ťahá sa vyššie a vyššie, ale čo otvorilo veľmi zle, je práve S&P 500. S&P 500 prekonáva dneškom, ešte nie sú uzatvorené tie dané sviečky, ale dneškom, keď zatvorí pod hodnotami nejakých 3900 až 3880 bodov, tam sú veľké predpoklady, veľké očakávania a dnes to aj na Bloombergu, americkom Bloombergu rozprávali, že prakticky S&P 500 môže vyklesať fakt, že až k tým hodnotám 3200, po prípade niektorí rozprávajú až 2500 bodov, čo by bolo úplné bláznovstvo. Čiže zatiaľ tam ešte teda nie sme, zatiaľ tu máme stále ešte nejaké vynikajúce úrovne na možný odraz S&P 500, ale toto všetko ovplyvní dosť brutálne Bitcoin. Čiže určite si teraz všímať dolárový index, minimálne tie hodnoty, na ktorej sme práve teraz, a dnešné zatváranie. Ak dneska zatvoríme nižšie, než je hodnota zhruba tých 3895 bodov, po prípade 3900 bodov, tak proste tam nie je čo, hej, to vyklesanie by nás malo dotiahnuť až na minimálne tie hodnoty 3600 bodov a to isté bude znamenať, že bude vyklesávať Bitcoin, čiže Bitcoin je na veľmi kritických hodnotách, veľmi blízko tej 18800, čiže dnes bude, mám taký pocit, že veľmi pekný, čo sa týka tradingu, profity by ste mali mať už celkovo nejaké tie zabezpečené, aj tie trady na 12 hodinovke, ešte sa pozrieme na väčší timeframe, to začína vyzerať zase len a len horšie prakticky. To, čo som upozorňoval včera, odmietnutie na 21, prakticky vedeli by ste byť už o tejto hodnoty v trade, ak ste niekto vydržal v tej danej pozícii a následne teraz už sa pozeráte na veľmi pekný profit. Čo sa týka 12 hodinovky, Stochastic RSI, aj RSI, dosť brutálne zrútenie. Stochastic RSI na 12 hodinovke, keď sa dostane pod hodnotu 20 bodov, to bude nepríliš veľmi príjemná správa, ale zatiaľ teda lížeme tie hodnoty supportu, ale nevyzerá to, fakt to tu nevyzerá úplne najideálnejšie. Škoda, že nie som doma a nemôžem o tom informovať. Skúsal som dneska robiť aj livestream, ale proste to sa tu nedá robiť na tom ich vynikajúcom talianskom internete. Čiže hej, hodnoty 19 000 dolárov boli hitnuté, nie, 19 100 až tá hodnota 18 800 následne stále platí. 45 minútovka, teda keď máte 3 supertrend stratégiu, tak tam si viete to pomôcť práve tými trendami alebo tými líniami. Čo sa týka troch supertrendov, tak prvá línia je, keď ju teda vôbec uvidím tu na, prvá línia je na hodnote 19 300 dolárov, 19 320 dolárov, to je plus minus. Ak má byť continuation a ak máme proste ísť raketovo smerom dole, tak na 15 minútovke neprelomíme túto danú hodnotu. Ak ju prelomíme, potom ďalšia taká tá najväčšia supportová hodnota je práve tá hodnota, ktorá nám tvorila predtým support, z čoho bude rezistencia, a to je práve tá 19 550 dolárov až 19 600 dolárov, čiže prakticky z tejto danej línie mám ju zakreslenú. Z tejto danej línie plus minus sa nám vytvorí, z tejto línie sa nám vytvorí, bola predchádzajúca supportová hodnota a teraz z toho bude následne rezistencia, čiže ak nejaké vstupy, alebo teda minimálne sledovať tieto dané hodnoty 19 650 dolárov až 19 550 dolárov, to sú hodnoty, ktoré by som si všímal a ktoré by som sledoval, ale hej, celkovo, ak máte využitý trade, ak vás to vyhodilo, určite zabezpečte si nejaký profit. Čo sa týka dnešného videjka, od 45 minútovky sme boli dole, čiže môžete sa pozerať stále práve teraz na nejakých 3,4%. Ja by som to nepúšťal viac než pod 2,5%. Radšej nech to teda otestuje tú 19 500 a nastúpiť ešte raz, ako si proste nechať takýto profit totálne zhltnúť, keďže na tej 19 500 sú to už slabé percentá. Hej, tu na vstup bolo úplne vynikajúci, čiže určite by som bral radšej viac percent ako menej. Čiže to je tá
hodnota 19 400, čo nám tvorí nejakých 2,6% krát vaša páka, 2,7% krát vaša páka, tam už sa viete pozerať na veľmi slušné čísla. Dobre, vidíte, hej, funguje to, viacerí ľudia, ktorí nechápu tradingu, stále si z toho robia strandu. Vy, čo tomu chápete a vy, čo sa zdokonalujete v tradingu, tak dúfam, že využívate tieto dané príležitosti. Ten break proste bol, neviem, že čo sa stalo, ale celkovo som veľmi rád, čiže je celkovo príjemné brať nejaké takéto profity. Dobre, viacero príležitostí, Ether Classic, takisto aj GAL, ten strel úplne šialene. Myslím si, že oplatí sa viac pozerať práve na GAL, než na Ether Classic, skrz toho, že Ether Classic má za sebou momentum, a to vďaka tomu, že sa blíži ten merge, alebo teda spustil sa posledný krok k mergeu, a to je Bellatrix, čiže tam Ether Classic môže mať ešte pozitívne momentum, teda keď Bitcoin nezačne trepať na podhodnoty 18 800 dolárov. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.